Kravie hory v Skalici je lokalita na Záhorí, ktorá je známa najmä svojimi vinohradmi, ktoré tu majú dlhoročnú tradíciu. Skalické víno, najmä skalický rubín a skalický trdelník, tvoria jedinečný gurmánsky pár, ktorý zviditeľňuje slobodné kráľovské mesto na Záhorí a na celom Slovensku. A práve tu, z tohto miesta, mám pre vás na predaj pozemok, ideálny hlavne pre tých, ktorí túžia po svojom vlastnom vinohradníckom domčeku s neopakovateľným výhľadom. Táto oblasť ponúka nádhernú scenériu vinohradov, ktoré sa ťahajú po okolitých svahoch. S luxusnou výmerou necelých 40 árov a šírkou pozemku 20 metrov poskytuje tento pozemok dostatok priestoru pre výstavbu vinohradníckeho domčeka v skvelej lokalite, je tým pravým miestom pre milovníkov vína a tých, ktorí túžia po pokojnom útočisku v krásnej prírode. Ovocné stromy na pozemku vrátane sliviek, marhúl a jabloní len umocňujú atmosféru vidieka. Čo robí tento pozemek ešte výnimočnejším, je skutočnosť, že už disponuje novou vrtanou studňou, novou elektrickou prípojkou a nechýba ani internetové pripojenie. V okolí Skalice sa nachádza napríklad známy Baťov kanál, skalické rybníky, Zlatnícka dolina, golfové ihrisko a mnoho ďalšieho. Tento pozemok ponúka ideálnu kombináciu vinára, prírody a tradičného ducha Skalice, ideálny jedinečný priestor pre svoje vinárske sny alebo pokojné útočisko v malebnom prostredí tohto pozemku v Kravých horách s pekným výhľadom.